Plač lesa. Tam, kde rástol les jak sen, zostala len holá zem. Stromy padli, vtáky vzlietli, vietor plače v prázdnej sieti. Šepot lístia stíchol navždy, ticho kričí, no márne každý. Rieka tečie bez objatia, korene sú bez návratia. Kto z nás počul ten ich krik, keď rúbal strom za stromík, bez tieňa, hladu, spevu hôr, zostáva len prázdny dvor. Rozprávka o smutnom lese a odvážnej Eli. Kedysi dávno v krajine za 7 kopcami a jedným veľmi vysokým stromom žil les. Bol to les veselý, plný smiechu, vtáčikov, tancujúcich listov a zvieratiek, ktoré si tam spokojne žili. Stromy si šepkali príbehy vetrom, listie hrkotalo ako smiech detí a zem dýchala vôňou života. Jedného dňa však do lesa prišli ľudia s veľkými strojmi. Stromy začali miznúť. Najprv jeden, potom ďalší, až sa z lesa stávalo tiché a prázdne miesto. Zvieradka nemali kde bývať, vtáčiky stratili svoje hniezda a riečka, ktorá tiekla medzi stromami, začala vysychať. Les sa stal smutným lesom. V nedalekej dedinke žila dievčinka menom Eli. Bola malička, ale veľmi zvedavá a múdra. Keď počula, že jej obľúbený les stráca svoje stromy, zobrala si svoj batôžtek a vybrala sa do smutného lesa. Les nemôže zostať smutný, povedala rozhodne. Začala sadiť stromy jeden po druhom, deň za dňom. Semienka pohlievala, rozprávala im rozprávky a spievala piesne, ktoré sa naučila od svojej babičky. Ľudia z dediny si ju najprv len potichu pozorovali, no postupne sa k nej začali pridávať. Jeden doniesol krhlu, druhý ryľ, tretí ďalšie semienka. A tak sa smutný les opäť začal prebúdzať. Stromy rástli, zvieratka sa vracali, vietor mal znovu s kým tancovať. A les znovu spieval. A odvtedy si každý, kto do lesa vstúpil, zapamätal, ak chceš zmeniť svet, nemusíš byť veľký, stačí mať veľké srdce. Les, ktorý zmizol. Na okraji malej dediny bol krásny zelený les. Rástli tam staré stromy a žilo veľa zvierat. Deti sa tam hrávali a ľudia chodili na prechádzky. Jedného dňa sa však rozhodlo, že sa časť lesa vyrúbe. Stromy začali miznúť, vtáky odlietali a zvieratá si museli hľadať nový domov. Po niekoľkých dňoch ostalo len prázdne miesto. Bolo tam sucho, prach, žiadny tieň a prázdno. Ľudia si uvedomili, že les im chýba. Ešte len vtedy pochopili, že bez stromov je všetko horšie. Rozhodli sa preto sadiť nové stromy, no nebolo to ľahké, ale verili, že jedného dňa bude príroda opäť taká krásna a les opäť taký krásny zelený, ako bol predtým. Les pomaly rástol späť, no už nebol taký krásny, ako bol predtým. Ľudia boli radi, že niečo napravili. Zvieratá sa pomaly vracali späť, no všetci si uvedomili, že les je dôležitý a už ho nikdy nebudú viac ničiť.